My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a mm -hmm. Kmotríkovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Luckou Parmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie Joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Ja som z Pražského štúdia investigácie CZ, Arpad Šoltes, komentátor televízie Joj. A v štúdiu sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. A tento týždeň asi máme o čom miešať svoje kávičky. Máme toho máme celkom dosť. Koalície. Aj som sa chcel spýtať, že či si, si poctivo pripravil kávu, aby, aby sme naozaj miešali kávu, ako ty vravíš. No, správa týždňa je naozaj jednoznačná, z čoho vyplývajú potom aj asi všetky ostatné podsprávy a to je, ako si povedal, habemus koalícia. Ešte nie v zmysle, že by podpísali koaličnú zmluvu, to si ešte chvíľu počkáme, ale ak sme aj mali nejaké drobné, niekto pochybnosti, niekto nádeje, niekto iný obavy, my sme ich tu asi vyčíslili v rádoch jednotiek percenta, že by to mohlo dopadnúť inak, no tak nedopadlo, a zložili to smer, SNS a hlas. Čiže... No, tak ako sme aj predpokladali. E, takto, ja som, vidíš, k tomu sa dostaneme, v čom, v čom sme urobili e, chybu. Ja určite tebe ju pripisovať nebudem, môžeš si ju potom pripísať e, sám prípadne. E, ja som tu, lebo sme si zatipovali minulý týždeň, tak ja som skúsil taký divokejší typ, že to vyjde na miesto SNS na KDH. E, ten typ nevyšiel, ale zase mi vyšiel typ, ktorý som napísal niekoľko hodín po zavretí u volebných miestností, totiž, že ono vlastne logicky to nevychádza príliš inak, ako, tak, ako to dopadlo, to znamená smer, hlas a SNS. No, ja stále opakujem, že ja neuzatváram stávky z nejakých principiálnych dôvodov, ale keby som bol uzatváral stávku, tak jednoznačne práve na túto koalíciu. Ja som sa celý čas držal toho, že nikdy nevieš čo v slovenskej politike vylúčiť, že sa stane niečo úplne nepredvídateľné, nelogické, po prípade celkom stupidné, lebo to je už skôr norma ako výnimočná situácia ale jediné, čo dávalo nejakú politickú logiku aj z pohľadu nejakej budúcej stability vlády Roberta Fica, tak bola práve táto koalícia, Smer, Hlas a SNS. Tie chiméry, štvorkoalície s progresívnym Slovenskom, tie, tie boli vlastne úplne najdivokejšie zo všetkých. Ja som by som jednu poznámku asi k tomu mal predsa len, že práve, že čo sa týka tej stability, tak táto koalícia podľa mňa stále má v sebe zakódované problémy a vyplývajú z toho potom ďalšie veci, ku ktorým sa podľa mňa tiež dostaneme. A to teda konkrétne v najväčší ten problém sa volá poslanecký klub SNS, lebo tam sa dostali čudní ľudia, ktorí Trebárs aj budú chcieť samozrejme konzumovať moc, ale, ale môže, tým, že nie sú proste začlenení do tej e, stranickej štruktúry a nemá ich Andrej Danko tak pod kontrolou, ako by chcel, tak to môže pôsobiť isté problémy. A podľa mňa aj z tohto dôvodov bol nejaký typ pokusu, ambície pri najmenšom z hlasu, nie som si istý, ako to bolo v smere, ale v hlase napríklad viem, že by preferovali radšej tú výmenu SNS za KDH, ale teda nebola to opcia napokon, takže to zostalo pri tak povediať nulovom variante. Ja si myslím, že pre Roberta Fica nebude veľký problém narábať práve s tým klubom SNS, ktorý teda nominálne sa bude volať SNS, aj keď tam zatiaľ je za SNS iba Andrej Danko. To sú ľudia, ktorí majú buď nejaké politické alebo ekonomické agendy a Robert Fico sa s nimi prosto dohodne. Ja si tiež myslím, že sa dohodne napriek tomu, vieš, ale môže to pôsobiť nejaké problémy v SNS a podobne. Predsa len proste tam podľa mňa je zakódovaný nejaký typ problému. Ale je zaujímavé, že si spomenul toho Roberta Fica, lebo ja som mal rovnaký predpoklad, že toto dostane na starosť a ak nie Smer, respekt, Hej, Smer a osobne Robert Fico, to znamená udržiavať stabilitu tam toho výsadku, aby sa správal zodpovedne vo vzťahu ku koalícii. A aj som sa o tom rozprával s jedným nemenovaným Vplyvnou osobou z prostredia a hlasu a, a pýtal som sa, či sa mýlim. Hej, že tento typ bezpečnostných garancií má na starosti Robert Fico, respektíve smer a tá osoba mi odpísala, že no, my sme sa z SNS nerozprávali, nechávame to na nich. Čo, čo beriem teda akože potvrdenie toho, že toto vlastne oni sa s tým ani si nechcú viac menej špiniť prsty. Čo neviem, do akej miery je rozumné, to je potom na ďalšiu debatu, lebo toto v tej koalícii pomerne významným spôsobom podľa mňa posilňuje Roberta Fica, že on vlastne ovláda dva kluby a respektíve o, o 10 poslancov alebo niekoľko poslancov viac ako má svojom klube. Ja si myslím, že on de facto už dnes ovláda aj veľkú časť posklaneckého klubu hlasu. To som zvedavý. Toto ja by som si nedovolil takto povedať. A nehovorím, že by som ti oponoval, lebo neviem, tam poriadne nevidím. Ale ak by som ti teda v niečom chcel dať zapravdu, tak nebude asi náročné povedať, že od Pellegriniho a to je samozrejme taká psychologizácia, ja som mal pocit nejaký typ rezignácie. Že on ako keby zistil, že, že táto bitka, alebo niekto by to možno nazval aj vojnou, proste to ťaženie nemalo taký, takú koncovku, ako on si predstavoval. To znamená, že on by sa stal nejakým typom, ak nie hegemóna, tak najvplyvnejšieho hráča v slovenskej politike, tak to asi my môžeme povedať. A že keď sa to nenaplnilo, tak on to ako keby ľudovo povedané odpískal. Nie doslova, ale, ale že proste nevidel som tam už ten typ nejakej, nejakej energie, že už ako keby mával rukou, že a bude ako bude a, a uvidíme. Ja som v pohľade na túto vec ešte trošku jedovatejší ako ty, lebo ja si nemyslím, že to odpískal Peter Pellegrini, ja si myslím, že odpískali Petra Pellegriniho. Uf, toto už si nedovolím na, naozaj povedať. Môže to tak byť, opäť nevylučujem, ale mám o tom príliš málo informácií a, a nedovolím si to ani z toho správania. Zrejme máš na mysli nejakých mm, pomerne vplyvných ľudí v poslaneckom klube hlasu, ktorí e, asi čoskoro budú aj ministrami, ktorí mu asi tak som to teda pochopil, že neumožnili hrať nejakú inú hru možno, ktorú by chcel. Ja len vychádzam z logiky veci. Hlas nie je strana, ktorú Peter Pellegrini založil s nejakou ideovou a hodnotovou víziou a potom ju pracne budoval roky. Alebo ju treba aj založil s tou hodnotovou a ideologickou víziou niekto iný a Peter Pellegrini v nej od v svojej mladosti úspešne dlhodobo tvrdo pracoval, pôsobil a nakoniec zo široká členská základňa zvolila za predsedu tejto strany a on je tam naozaj sám za seba s nejakým silným politickým mandátom od vlastnej strany. Peter Pellegrini je človek, ktorého po veľmi nepeknom páde Roberta Fica vytiahli do premiérskeho kresla ako dočasnú ponku, ktorej jediným účelom bolo, aby pekne vyzeral, aby sa milo usmieval, aby rozprával pokojne a nekonfrontačne a upokojil vášne, aby už nechodili 10 tisíce ľudí na námestia demonstrovať. A on vlastne svoju historickú úlohu naplnil, ale Peter Pellegrini nikdy nebol silný politický hráč. On v seba mohol uveriť tým, že bol na chvíľu premiérom, tým, že bol predsedom nejakej opozičnej strany, tým, že tá strana mala veľmi dlho, veľmi vysoké politické preferencie ale on vlastne nehral žiadnu hru, preto tie preferencie nakoniec aj padli a na to, že do akej miery je Peter Pellegrini vlastne nikto, tak stále uhral famózny výsledok, ale s tým výsledkom už budú hrať podľa mňa iní ľudia, ktorí na rozdiel od neho sú hráči to si pokojne nechám aj, aj rozvinúť. Možno niečomu nerozumiem, alebo nechcem rozumieť. Ale napadá mi, aby sme pokračovali v tej téme zloženia vlády. Dobre, vláda ešte samozrejme nie je zložená, ale videli sme memorandum, ku ktorému sa ešte dostaneme, ktoré úplne jednoznačne samozrejme smeruje k zloženiu tej vlády. No a myslím si, že nikto nespochybnil, respektíve to je vlastne priamo v tom memorande napísané a to je rozloženie aspoň veľmi schematické moci v tej budúcej vláde, zatiaľ iba v, v podobe počtu ministerských kresiel a, a teda o obsadení premiérskeho. A, a tam sa mi zdá, že ale ten hlas uhral, že veľmi dobrý výsledok v zmysle... Keby, keby si mechanicky prepočítal tie získané hlasy, vieš, lebo smer získal 23% hlas 14,7, čiže asi z pak ruky môžeme povedať, že že v porovnaní s hlasom má smer o 50% viac hlasov a tým pádom aj poslancov v parlamente. Napriek tomu majú rovnaký počet členov vlády, ak som to dobre pochopil, a myslím si, že áno. S tým rozdielom samozrejme, toto je, to je veľký rozdiel, že jeden z tých členov vlády, ktorého tam má smer, je predseda vlády, ktorým bude na asi sa nebojíme povedať 100%, Robert Fico a potom ďalších 6 ministerských kresiel. Hlas má 7 ministerských kresiel a SNS 3. To odložme teraz nabok, ale že mne sa zdá pri tomto výsledku tých 7-7 ako, ako výborný výsledok. Samozrejme, dá sa oponovať, že s tými kartami, ktoré hlas mal, keby to chcel hrať dokonca a vážne, tak možno, že sa dá, dalo vyboxovať ešte viac. Napríklad sa spomínal ten premiérsky post, hoci my sme neboli celkom fanúšikovia tejto teórie vo vzťahu k Smeru a Robertovi Ficovi. Ale že toto neznie ako, ako výsledok niekoho, kto to že odpískal alebo bol odpískaný a tak. Uh... Poprvé si nemyslím, že toto je výsledok občana Pellegriniho. Myslím si, že to je výsledok tej strany ako takej, že to takto vyrokovali s Robertom Ficom. Ja, ja si naozaj myslím, že Peter Pellegrini je niekto, koho použili a naplnil svoju historickú úlohu a, a teraz bude už len politicky dožívať. A, a možno mi budúci vývoj dá zápravdu a možno ukáže, že som sa veľmi mýlila, že Peter Pellegrini je jeden obratný, šikovný politický hráč, ktorý vybuduje silnú stranu, ktorá predstavuje budúcnosť Slovenska, nie je minulosť. Neviem, uvidíme. Na toto by som nestavila ani jeden cent. Ale ja ten výsledok čítam práve tak, že Robert Fico rozdával voči hlasu tak štedro. Ako keby mu vlastne nezáležalo na tom, že ako budú tie kreslá v skutočnosti rozdelené, že ako, ako keby rozdeľoval svojim. Ja som to čítal takto, že on, on si je istý, že toto sú vlastne jeho ľudia, veď to boli jeho ľudia. No, naozaj, oni ho hodili cez palubu. A on to potom uplával sám za seba. E, super. Určite tam budú z jeho strany nejaké animozity. E, predpokladám, že takí ľudia, ktorí mu boli ľudsky, osobne, veľmi blízki, a ho hádzali s ostatnými cez palubu, že títo budú mať s ním trošku ťažšie, lebo to ťa tak vie ľudsky sklamať. A ty zasa o Erikovi Tomášovi. No si, ty si to povedal, uh, ale myslím si, že k tým ostatným sa on postaví úplne pragmaticky, že on pre nich nájde pochopenie, nakoniec sa do toho vcíti, že v analogickej situácii by na ich mieste urobil to isté. On sám si o sebe myslel, že je politická mrtvola v tom období a keby ho bol nechal Igor Matovič v pokoji zahnívať v politickom hrobe a nevykopával ho na každej tlačovke znova a znova, tak by tam zostal dodnes. Čiže ja si myslím, že on, on tomu rozumie, že tí ľudia urobili nevyhnutné. A dnes sa s nimi úplne normálne, pragmaticky dohodne, že no tak čo sme si, to sme si, teraz sme zase spolu v kope, len už teraz nie vy hovoríte mne, čo treba robiť, ale ja budem hovoriť vám, čo treba robiť. A ja som presvedčený o tom, že smer hlas v krátkom čase že reabsorbuje, že v budúcich voľbách už hlas kandidovať nebude. Že to bude opäť jednotná kandidátka smeru. Ono to, to stráti praktické opodstatnenie, aby existoval nejaký hlas. A Peter Pellegrini to veľmi dobre vie, preto pôsobí tak, tak nešťastne a skleslo, ako niekto, kto už dávno hodil úterak do ringu a už iba čaká, čo bude. Že on sa už len pasívne vezie vo vleku udalosti. To je zaujímavé, že to vravíš, a, a teraz to nemyslím nejako zle, ale že s takou suverenitou. Ja, ja, neviem, ja to myslím naozaj úprimne, že zaujímavé, lebo, lebo sa dívam do svojho vnútra, že prečo to tak nemám, či, či mám nejaký typ čudného sentimentu voči Petrovi Pelegrínimu alebo tak, alebo je to nejaká, ako by povedal, ako tomu hovoril Michal Šipoš, tuším že, že lekcia z naivity hovoril, on, on si. Chcel tým povedať, že ľudia dostanú lekciu z reality a, a že sú naivní. No ale tak, keď je niekto členom poslaneckého klubu Oliano, tak nemôžeme sa čudovať, že, že nie je úplne plne gramotný. Totiž. E ja tomu dávam nejak o niečo väčšie šance ako ty, že nestavil by som úplne hneď celé imanie na to, že, že ten hlas je uzavretý príbeh a že v nejakom krátkom čase bude reabsorbovaný do smeru. Preto, ak mám k niečomu výhradu v tej prvej časti, čo si vravel, že Robert Fico rozdával zo svojho, zo svojho svojim, tak povediať, budúcim svojim, Nevidím do hlavy Roberta Fica, ale inštinktívne si myslím, že aj on to má inštinktívne tak, že, že dobre, možno to tak bude, ale teraz to tak nie je a takéto veci sa proste nerozdávajú len tak halabala. Vieš, že on má, on má tie mocenské inštinkty možno ani nie zažraté, ale že sa proste s nimi narodil, hej, že, že to sa mu tam ani nezažieralo, to tam proste má, že, že takéto veci sa nerozdávajú. Vieš, že to je proste, je, je fight, bitka. Dobre, možno raz budeme kamaráti, ale v tejto chvíli nie sme. My sme súperili o podobných voličov, ja mám takéto skóre, vy máte takéto skóre, akurát teda zjavne proste ten Pellegrini bol objektívne v dobrej vyjednávacej situácii a, a, a nemyslím si, že by mu toto Robert Fico alebo tým ľuďom proste uh, len tak odovzdal. Ja si myslím, že je to skôr výsledok naozaj um, nejakého realistickejšieho vyjednávania. A ako to dopadne do budúcnosti? Ja asi aj preto mám tú pochybnosť, že ja som si neistý a, a, a to vlastne vychádza z časti z toho, aj čo ty si vravel, že Robert Fico už bol taká zľahká, nekroidná, e, politická mŕtvola, ktorá už by tak, tak nejak len, len doležala a, a musel prísť ten vonkajší hráč, v tomto prípade Igor Matovič, ktorý ho ako doktor Frankenstein vieš, napojil na nejaké elektródy a tak a, a prinútil ho žiť. Ja si nie som istý, či on teraz má tú, tú vnútornú silu, lebo to, čo si vrával, tá, tá reabsorpcia hlasu a podobne, toto to si vyžaduje nejakú politickú námahu, úm, úsilie a tak. A, a proste nie som si istý, či toto teraz Robert Fico má. On to v minulosti mal, keby to bol Fico z roku 2000. 5 až 15, možno aj viac, tak by som o tom nemal vôbec žiadnu pochybnosť. Teraz, podľa mňa, v tomto má ten hlas a Pelegrini, ak vôbec o to majú záujem, o niečo jednoduchšiu situáciu, že, že predsa len je, je to už trochu iný Robert Fico, výrazne unavenejší, ktorý vlastne, aj by si Bars odýchol, je pravda to, čo aj ty vravíš, že, že na druhú stranu ten hlas je nie úplne v najlepšej situácii v tom zmysle, že sa vrátili k niekomu, od koho odišli, čo, čo do veľkej miery zapreli zmysel svojej existencie, je to poprvé. A po druhé, ešte aby som ti dal zápravdu v niečom, tak ten Robert Fico naozaj je, je, je enormný politický talent a to si videl, že aj teraz po tej nesmiernej únave a, a násadení a, a všetkom že on vlastne počas toho vyjednávania išiel na 27% a aj takých... Nepoviem, že zdemoloval, lebo by som poprel aj to, čo som vravel, že to rozdelenie postov na, naozaj nie je žiadna demolácia hlasu, ale určite uhral to, čo potreboval kľúčové, to znamená byť vo vláde a byť premiérom. Takto. My si o ňom môžeme myslieť aj veľa nepekných vecí a myslím si, že si môžeme aj právom myslieť o Robertovi Ficovi veľa nepekných vecí, ale nemôžeš mu uprieť presne inteligenciu, e, politický úm, um, on teda naozaj je homopolitikus v pravom význame tohto slova. A o ňom je známe, že on bol aj vždy veľmi dobrý vyjednávač a on bol ešte v tom starom smeru, on bol ten integrátor, ktorý dokázal vyvažovať e, rôzne protichodné záujmy jednotlivých skupín v tej strane, lebo ona sa navonok javila ako monolid, ale nikdy nebola a to bola zásluha Roberta Fico, že sa tak dokázala javiť. Čiže ja si myslím, že on už keď si sadal za rokovací stôl, tak vedel, že aj keď to možno bude chcieť niektorým svojim bývalým kamarátom, od ktorých pociťuje nejakú zradu, že jedného dňa nejakým spôsobom spočítať, že v tomto okamihu ich nemôže úplne zdemolovať a ponížiť, lebo si tým skomplikuje svoju pozíciu do budúcnosti. On si mi v tomto okamihu potrebuje pracovať, čiže vytvoril také podmienky, v ktorých sa budú aj oni cítiť komfortne a možno budú do nejakej miery aj dôverovať, ak budú dostatočne naivní. A neopomenul by som ešte jeden faktor. V okamihu, keď Roberta Fica plechli cez palubu, tak s ním zostal naozaj iba ten káder, ktorí už ani do toho hlasu nechceli. Ja dodnes ani nerozumiem, čím sa podarilo Erikovi Tomášovi napríklad presvedčiť hlas, aby ho vzali zo sebou a nenechali ho u Roberta Fica. Spomeň si naozaj, že, že akí ľudia mu tam zostali. A on samozrejme teraz musí oceniť ich lojalitu, ale jemu je jasná aj to, že krajina po troch rokoch s Igorom Matovičom že rizo technicky sa nachádza, že v katastrofálnom stave Tam sú rozložené inštitúcie, nefunkčné procesy, naozaj rozbité úrady. On to potrebuje dať dohromady a na to potrebujš ľudí, ktorí to vedia urobiť. A v smere tí ľudia už že ich nemajú prebytky. A ľudia, o ktorých vie, že to dokážu technicky zrealizovať, no ne, že vedia, čo robia ich je stále nejaký rezervuár v hlase, čiže on ich aj objektívne potrebuje na niektoré tie ministerstva, aby to tam nejakým spôsobom zalepili a upratali. Mm -hmm. Čiže podľa teba je to v zásade výsledok racionálneho kalkulu, že aj ich nenahnevať, ukázať im v zásade možnosť otvorených dverí, že nemá krvavé oči a, a zároveň nejaká možnosť využiť prácu tých kádrov, lebo áno, a ak hlas zasa niečo ako tak mal čo ponúknuť v tých voľbách, tak to, to boli nejaké kádre, hoci aj, že treba bývalé smerácké, ale aj nejaké eh, nové, relatívne dôverihodné, no, to, to, to nie je asi najlepší výraz. To také, že ktoré videli tie úrady, eh, vedia, ako nie, niektoré veci fungujú, čo môže byť niekedy aj, aj, aj na škodu, lebo sa teda rôznym spôsobom eh, používať tento typ informácií. A teda, aby som to skrátil, eh, že vlastne to použije ako nejaký typ synergie, hej, a v konečnom dôsledku to využije on sám. No, vy potrebuje normálne ľudí, ktorí urobia robotu. ako Robert Fico nie je blázon, on predsa vie, ako sa riadi štát a vie, že to je neskutočne zložité. On vie, čo to znamená byť predsedom vlády. Na rozdiel od Igora Matoviča, ktorý to nikdy nepochopil ani po tom, čo sa ním stal. To, čo sme, už som to už hovoril aj tu, lebo to je tá situácia, na ktorej sa tu dá najlepšie pochopiť, že za normálnych okolností, keď sa niekto stane predsedom vlády prvýkrát v živote prvý deň príde ráno do úradu, položia pre neho nejakú kávu a v okamihu, keď ju dopije, si uvedomí, alebo už mu aj vysvetlia, že jeho problémom sa stali problémy 5,5 milióna ľudí, o ktorých on večer, keď si líhal spať, on nevedel, že taký typ problémov existuje. Je to, aby niekedy rozmýšľal nad riešením alebo organizáciou toho problému. No a keď prišiel Igor Matovič prvý deň do úradu, tak neviem, či si dal kávu alebo vodu alebo čokoľvek a čo mu tam presne povedali, ale v tom okamihu sa jeho problémy stali problémami 5,5 milióna ľudí, čo je zásadný rozdiel. Ale Robert Fico, on vie, že štát vyžaduje isté veci, ktoré normálne treba vedieť technicky vyriešiť a ktoré nemôže mikromenežovať on sám všetko. Čiže on potrebuje ľudí, ktorí normálne urobia prácu. A on podľa mňa vie, že v smere tých ľudí fakt nemá prebytky. On tam má lojálnych, verných, ale schopných ani veľmi nie. Rozumiem ti, veď to napokon trochu vidno aj na tom, neviem, či bol autenticky uniknutý. A nejdeme sa o tom ešte len rozprávať, len chcem spomenúť predkladanú nomináciu pána Ladislava Kamenického na ministra financií, čo... Ja si naozaj nie som istý, či sme niekedy mali odborne a politicky slabšieho ministra financií. Radšej si teraz... Ja, Igor Matovič. Bol ministrom financí. Politicky nie? slabší nebol určite. Ja, ja som keď tak chcel, chcel zmieniť Eduarda Hegera, a to, a to v zmysle, že politicky slabší. A podľa mňa ani Igor Matovič nebol že odborne slabší. On tomu v zásade rozumel, to, že mal úplne inak nastavené priority, ako by mal zodpovedný minister financí bez svojich osobných fetišov. to je podľa mňa iná téma, ale. Podľa mňa on tým veciam v zásade rozumel, aj keď, neviem, či si pozeral, a to už odbáčame, ale prečo nie, keď predstavoval tú svoju daňovú revolúciu, čo bola naozaj reforma komplet krížom krážom a on to mal rozdelené na nejaké tri alebo štyri časti vždy po hodine a viac. A ja, ja som si to celé pozrel vtedy svojho času a on tomu rozumel. Podľa mňa tam navrhoval z prostosti a hlúposti presne svoje akože, osobné fetiše ako krčach vody a, a, a detské menu a tak. Ale on, on naozaj tomu podľa mňa rozumel. Čiže keď by som dal nejakú výnimku, tak v, v tých dvoch parametroch, že odborne a politicky slabší, tak by som tam dal Eduarda Hegera, ktorý bol podľa mňa politicky úplne slabý v zmysle, že bol absolútne podriadený premiérovi, čo vlastne on sa tým netajil, že on bol podriadený svojmu ministrovi, aj keď bol predseda vlády. No a teraz neviem, kde sme vlastne začínali. I aj pri tých, no pri tých odborných kapacitách pri, pri smeru, tých od... že práve na Kamenickom vidíme, že teda tie odborné kapacity tam nie sú. A to treba povedať, že ešte jedna z tých lepších nominácií v zásade z toho, čo sme tam videli. Ale dostaneme sa potom asi radšej v nejakej osobitnej časti. Ja som si totiž spomenul, že jednu vec sme opomenuli a ešte v tej fáze toho skladania vlády. Pretože my sme minulý podcast z veľkej časti venovali KDH a tomu, akým nepochopiteľným a grámlavým spôsobom sa postavili k tomu skladaniu, čo nás potom aj, aj doviedlo, napríklad to, ako vylúčili spoluprácu s PS, tak aspoň mňa, nechcem ti to vkladať do úst, priviedlo k myšlienke, že či oni sa teda nechcú oblúkom vrátiť do koalície so smerom. A, a to bolo vidno na tom podcaste, že sme to nahrávali z piatok do poludnia pretože už v piatok popoludní a podvečer bolo zrejme, čo sa dialo. Totiž tie absurdity, čo rozprával Milan Majerský, tak on ich nerozprával, teda on ich rozprával za KDH, ale nedostal mandát na to, aby toto rozprával za KDH. On to rozprával za seba, respektíve to, čo on si predstavoval a myslel a možno vyjednal, neviem presne, aký typ komunikácie tomu predchádzal, ale KDH sa ozvalo, že halo, toto je proste, že, že nezmysel a sprostosť a ak tu máme jednať o, o nejakej vláde, ktorá bude le lepšia o niečo ako tá najhoršia, to znamená smer SNS a hlas, tak poďme o tom rokovať. Akorát už, teda ak to vôbec bolo teoreticky možné, čo je <laughs> veľký otáznik, tak v piatok po obede a podvečer už už to asi bola tak, či onak strátená varta, alebo lebo tie rokovania smeru a hlasu zjavne, lebo to boli kľúčové rokovania, zjavne pokročili tak ďaleko, že už sa s tým asi aj nedalo nič robiť. Ak vôbec. No, že... Takto, vieš, v KDH si toho Milana Majerského vybrali za predsedu oni sami, dobrovoľne. Tak nech s ním teraz žijú. A vďaka ti za Milana Majerského, milý vesmír, lebo čím na tom bude KDH politicky biednejšie, tým sa ja budem ako občan Šoltes cítiť o malý kúsok lepšie. Lebo veď tiež som len človek, čiže občas nejakú škodoradosť cítim. A ja, ja neviem vytesniť z hlavy, že naozaj KDH je tá strana, ktorá v Slovensku legitimizovala ľudáctvo, fašistický spôsob myslenia, naozaj relativizovala zločiny vojnového štátu, snažili sa rehabilitovať Jozefa Tysa. On, on, oni toto majú v DNA. A úprimne povedané, všetci sa veľmi tešia z toho, že vypadla z parlamentu republika, ale ja by som ju kedykoľvek vymenil za KDH. Lebo to sú aspoň ľudia, ktorí do toho idú otvorene, že sa na nič nehrajú. A to, to pokritectvo tej tzv. kresťanskej demokracie, nazvime to kresťanskou demokraciou karpatského typu pokojne, to je mi v zásade oveľa odpornejšie ako nejaký otvorený neonacizmus. Lebo, lebo tomu rozumiem, že niekto môže byť fašista alebo neonacista, je o tom presvedčený, on tomu verí. Ako, ne, nemusím ho mať rád, nemusím s ním súhlasiť, môžem s ním nejakým spôsobom zápasiť alebo aj bojovať, ale viem ho rešpektovať ako súpera. To, to ako sa KDH snažia tváriť, že oni sú vlastne nejaká prodemokratická strana, je mi vlastne oveľa viac cudzie alebo nepríjemné. No a to, že si tam strčili Milana Majerského, dobre, veď predtým tam bola Alois Hlina, čo povedzme si, že tiež nie je nejaký veľký politický lúmen. Ale Milan Majerský je pre mňa úplná záhoda, Záhada. Hovorí sa, že tam ešte jeho manželka má nejaký vplyv v pozadí strany, veď samozrejme, europoslankyňa asi, asi nejakú váhu mať bude. Rozpráva sa, že je, má. Je možné, že... Prepáč, že rozpráva sa, že má úplne enormný vplyv na svojho manžela, že veľká časť toho. jeho posledného blúznenia s gendermi a ideológiami a, a homo neviem čím, že to je z veľkej časti z jej strany, ktorá tiež vraj absolvovala nejaký prerod, lebo bola teda že oveľa umiernenejšia prakticky vo všetkom. Prepač, že som ti do toho skočil, ale, ale takúto klebetu som počul, počiarkujem, že je to klebeta. Ehm, áno, a ja som toto počul od ľudí, ktorí povedzme, že majú tam nejaký prienik alebo, alebo vedia určite viac znútra tej strany ako ja. A teda citujem, v KDH rozdáva karty Lexman, nie Majersky. Neviem, či je to naozaj tak, lebo zase ľudia toho natárajú všeličov a rôzne situácie môžu vyhodnotiť rôznym spôsobom, ktorý ne, ako to hodnotenie nemusí byť úplne v súlade s, s realitou tej politickej strany, ale... Ja si viem predstaviť, že oni si niečo povedali doma v kuchyni a Milan Majersky s tým prišiel ako s názorom KDH a napáchal nejaké škody, ale tiež si nemyslím, že sú tie škody fatálne, pretože spomeňme si, Robert Fico hneď po voľbách povedal, a to bola síce vyjednávacia taktika, ale on povedal, že on nechce ústavnú väčšinu. Že, že to je také, že to zvádza k tomu, aby človek robil chyby a hlúposti a na ústavu by sa nemalo siahať ľahkovážne a mala by sa meniť vždy po nejakom širokom konsenze a že on nebude hľadať ústavnú väčšinu, čiže on jasne deklaroval, že on chce trojkoalíciu, nie štvorkoalíciu. A naozaj kľúčovým hráčom, ktorý toto mohol rozhodnúť, bol hlas. A ja som nepochyboval o tom, že hoc na veľký ľudský zármutok občana Petra Pellegriniho sa predseda hlasu Petra Pellegrini bude musieť s tým Robertom Ficom dohodnúť, lebo nič iné nemá logiku. Už len preto, že tá štvorkoalícia PS, SAS, hlas, KDH no ona podľa mňa nemala ani hypotetickú šancu dožiť do polovice volebného cyklu. To by bolo tak nestabilné a neudržateľné, že takú koalíciu by si podľa mňa netrúfal udržať ani Robert Fico, nie že Michal Šimečka. A mne Michal Šimečka príde ako niekto, to politicky veľmi rýchle rastie, je celkom talentovaný a on to podľa mňa aj vedel od prvej chvíle, že táto koalícia by bola pre jeho stranu politickou samovraždou. Čiže Milan Majerský v podstate urobil niečo, čo sa nerobí, urobil niečo, za čo sa mu teraz môžeme vďačne smiať, lebo ono vtipné a veselé to je, Môžeme si užiť svoju primeranú dávku škodoradosti voči KDH, ale myslím si, že de facto touto veľmi stupidnou chybou nič nepokazil, lebo tam už nebolo čo pokaziť. Jediné, čo mohol zhoršiť vyjednávaciu pozíciu Petrovi Pellegrinimu, Áno, čo, čo tiež nie je úplne najlepšia vec, lebo teda ak vychádzam aspoň teoreticky z predpokladu, že sú to predsa len nejaké iné strany, tak ten hlas je podľa mňa o, o dosť menej škodlivý a, a toxický ako smer. Keď aspoň prejavuje istý typ ambície nebyť takým toxickým. Keď si otvoril to okienko KDH znova, tak ja si asi neodpustím, lebo zvlášť keď si použil to Garde, teda že vlastne radšej by si tam videl autentických fašistov z republiky ako... a, a schválne budem citovať tvoje slovo pokrycov z KDH, tak som si musel spomenúť na... to už be pomaly 15 rokov, existoval kedysi taký portál Humno, aj som tam niečo písal, ale v tomto prípade to bol článok Rada Ondrejčka, ktorý napísal článok, ktorý sa volal... KDH dvojbodka SNS pre pokrytcov. Tedy sme ešte o republike nepočuli, tak on vlastne niečo veľmi podobné ako ty napísal o KDH. Na čo som mu ja vtedy ešte ako volič KDH cítil potrebu oponovať, že hoci sa mi tam všeli čo môže nepáčiť, podľa mňa aj to aj to pokritectvo v skutočnosti, ja to nepovažujem za, za nejakú zlú vec, že aspoň, že tušíš, že čo sa patrí a čo sa nepatrí, tak aspoň navonok potláčaš niektoré svoje autentické túžby a tak. No a potom samozrejme máme merateľné veci, že KDH a SNS boli proste v úplne iných vládach s úplne inými výsledkami. Čo sa dá potom zasa namietať, že, že to KDH sa tiež zmenilo za tie roky, čo aj podpíšem, veď už aj nie som ich voličom, a, ale predsa len sa mi žiadalo toto povedať. A čo sa týka... Aha, tých vyjednávaní ešte. Ja som totiž počul takú klebetu, a, a naozaj je to klebeta, ale veď prečo nie, že on sa totiž Majersky nechal nejako oklamať tým... No, oklamať. Bola tam nejaký typ komunikácie, neviem či priamo s Robertom Ficom alebo proste s nejakými emisármi zo Smeru a proste oni sa s nimi nejak ich ukecali, toho Majerského, že keď nepôjdu do koalície, že to odpískajú, len ten variant, tak upečú nejakú tichú ústavnú väčšinu a, a Smer im potom presadí do ústavy nejaké... Ja už neviem, či či zákazy registrovaných partnerstiev alebo čo presne nejak. Ochrany materníc. Proste, že, že ne, ne, nejaký tento typ obchodu tam bol v hre. Čo keď som počul, tak mi zasa vyvrela voda a skratovali poistky, že teda naozaj, že, že uhrať v politickom vyjednávaní to, že zostanem v opozícii, to si vyžaduje naozaj politického veľkého hráča a génia rangu Milana Majerského. Opäť vravím, je to klebeta, ale vzhľadom na to, ako sa správal, tak, tak mne to vlastne vie, znie uveriteľne. On je naozaj taký figer z ja si neviem pomôcť, Ten, tento obraz nedokážem dostať zo svojej hlavy. Ja si inak myslím, že Práve preto klub KDH bude pre Roberta Fica nesmierne lacný, pretože pre Roberta Fica tieto agendy typu, že zakážme interrupcie, zakážme LGBT propagandu a všetky tieto vlastne blúznenia týchto pseudokonzervatívcov, ktorí vlastne si ukradli nálepku konzervativizmu, aby mu prekryli svoj kresťanizmus, Uh, to sú veci, ktoré Roberta Fica jednoducho nezaujímajú. On, on to nebude forsírovať, nebude to tlačiť, uh, sám od seba by za to nehlasoval, ale pre neho nebude problém s týmto urobiť politický kšeft. A on vie, že to KDH si za to kedykoľvek kúpi, keď ho bude naozaj veľmi potrebovať. O tomto už sa, na to by krát... som sa ja Naozaj pripravil, že tento typ legislatívy vznikne v okamihu, keď bude Robert Fico potrebovať presadiť svoje mocenské záujmy. On teraz bude hrať veľmi tvrdo, ja som o tom presvedčený, že extrémne tvrdo, že to bude naozaj maďarská cesta smerujúca do Moskvy. A až on bude potrebovať presadzovať hoci aj ústavné zákony, ktoré budú pre ňoho bytostne dôležité, tak on tieto obchody úplne cynicky urobí a bude mu to jedno. Je, je mu už naozaj nehrozí, že bude musieť ako Boris Kolár nejakú babenku posielať na interrupciu, čiže mu to bude jedno. V niečom aj súhlasím, aj nesúhlasím. Teru nemá, pokiaľ viem. <laughs> Pokiaľ aj viem, tak nie, ale niekedy aj synovia potrebujú tento typ služieb, teda nie pre seba. Ale to už sme zašli ďaleko, toto naozaj nechcem. E, vieš, že ja som v, tom, v tom tej Orbánovskej téme optimistickejší, niekto by povedal najivnejší, ako ty, ale súhlasil by som s tebou v tom, že on bude k mnohým z týchto obchodov... Otvorený. Akurát, a to už som tu tiež minule vrajval, že podľa mňa to nebude ten typ, že zákaz interrupcií, v zmysle, že sa zmení jestvujúci poriadok. Nehovorím, že sa to nemôže stať, ale považujem to... Za, za menej pravdepodobné a, a musel by s tým zobchodovať už nejakú pomerne veľkú vec. O, on je v tomto naozaj vo všeobecnosti muž status quo a podľa mňa KDH... Pretože, ak ti do toho skočím s konšpiračnou teóriou, lebo teraz naozaj, že za konšpiračnou si, si hypoteticky takú situáciu, kde Robert Fico by mohol byť ochotný urobiť aj naozaj, že zákaz interrupcií na poľský štýl ktorý je naozaj, že extrémny, totálne extrémny. To je, to je pomaly, že na úrovni Talibanu. Keby tak napríklad chcel vrátiť voľbu hlavy štátu do parlamentu? Podľa mňa to neurobi, ani, ani z jedného dôvodu. Proste nie. Hypoteticky. Ja, Však hypoteticky si to viem nakresliť, ale nie som celkom Juraj Šeliga, aby mi toto dávalo zmysel. Nie, podľa mňa sa to nestane a nie je na to celkom dôvod. Zmysel dávalo, lebo je to väčšia koncentrácia moci, keď to preniesieš do parlamentu. V tomto zmysle áno, ale nedáva mi to zmysel v tom, ako, ako Robert Fico pracuje. A podľa mňa to, to, toto nie je jeho typ práce. Nevráti podľa mňa voľbu do parlamentu, ani, ani nemá takú... takú že asi mu to niekedy pri nejakom poháriku napadlo, to si viem predstaviť ale že by to realisticky robil, podľa mňa na to nemá celkom dôvod. Okrem toho, že je to väčšia koncentrácia moci, no tak to môžeš povedať o, o mnohých veciach. Dokončím tú myšlienku a môžeme to, to potom mm. rozvinúť. Totiž on je človek status quo v na, najrozličnejších veciach a, a v prípade KDH toto mu vlastne úplne stačí. Že s nimi sa dá strašne veľa vecí zobchodovať za to, že proste uzavrieš status quo. Vieš, že takisto keď ja neviem schváliš aké ústavné poistky proti hm, aj registrovaným partnerstvám alebo ja neviem akým genderizmom ty ale s tým, že vlastne len zákonzervuje status quo akože podľa mňa to je nehoráznosť podľa mňa nemáš mať silu robiť takéto veci do budúcnosti o tom si majú tí ľudia rozhodnúť ako chcú bez toho, aby ty si im tam nastavoval len tú ústavnú bariéru ale vlastne v tom každodennom živote z, dnešok, z dneška na zajtrajšok sa nič nezmení. A v tomto KDH sú veľmi vďační, niekto by povedal, že až krátko zraky partnery, ktorí sa nechajú kúpiť, presvedčiť veľmi lacno. Čiže Robert Fico podľa mňa nebude mať ani potrebu ísť e, tak ďaleko, ako ty si vravel napríklad s tými interrupciami. Že on si ich kúpi oveľa lácnejšie. Ja by som len chcel podotknúť, že status quo z 2018 neexistuje. Na, naozaj prestalo existovať. Celé ihrisko sa úplne zmenilo. Dnes je to úplne iný šport na úplne inom ihrisku. A Robert Fico bude potrebovať vytvoriť nové status quo. A s tým súhlasím, že potom ho urobi všetko preto, aby ho zakonzervoval minimálne pre seba doživotne ale to status quo najprv treba vytvoriť. Naozaj, ako keby, že novú normu, nový modus vivendi a to, keď sa bude tvoriť, tak to veď uvidíme, lebo to, to, čo skoro začne a ja odhadujem, že to pôjde veľkou rýchlosťou, že ľuďom sa z toho budú krútiť hlavy, lebo zase Robert Fico je dostatočne skúsený na to, aby vedel, že najdramatickejšie zmeny musí urobiť okamžite na začiatku svojho vládnutia a potom za 3,5 roka sa z toho stane nová norma, nikto sa už na tým nebude ani zamýšľať. Toto si mohlo odložiť nakoniec ako dobrú optimistickú správu. Nebudem ti ani oponovať, lebo veď dlhodobo to vravím, že, že to vnímam inak, že nebudem mať na to celkom prostriedky a silu nemusíme sa fakt vlastne o tom hádať, lebo sa to veľmi skoro dozvieme, povedzme, počas najbližšieho pol roka. Ešte sa mi zdá, že k tým témam, o ktorých sme sa rozprávali, sa patrí rozvinúť trochu to memorandum, ktoré predstavili, lebo tam bolo niekoľko zaujímavých vecí, teda okrem toho, čo sme už rozoberali, to znamená tie váha, respektíve počet ministerských postov, ktoré si podelili, tak tam boli asi ešte Prijamem dve zaujímavé veci, keď tak ma upozorníš na nejakú ďalšiu. Jedna je to, to zdôrazňovanie akože prozápadného vektora, čo oni interpretujú ako, členstvo v EÚ a NATO, čo, čo ja nepovažujem toto za nejaký prozápadný vektor, to bol prozápadný vektor v roku 97 alebo 2003, keď sme sa tam chceli integrovať, ale akože zostať tam a napríklad im, im nadávať a, a strkať nohu do dverí a tyč do súkolia, či aké ešte frazeologizmy sa používajú, to, to ja nepovažujem za akože udržiavanie a posilňovanie prozápadného e, vektora. Hoci tiež mám asi trochy iné názory e, na to, akým e, spôsobom to budú kaziť Slovensku, Európskej únii a NATO. A, a druhý bod, mm, to boli e, tie, tie genderizmy, hej, keď to poviem tak, tak veľmi zjednodušene, ja neviem, návrat z tradícií a ochrana detí pred neviem čím, nepamätám si presne, ako to bolo sformulované, ale myslím si, že diváčky a poslucháčky zhruba rozumejú, o čom hovorím. Čiže na mňa ani, jedno, ani jedna z týchto vecí v skutočnosti nepôsobila dobre, hoci tá prvá asi mala, aha, už viem, tretia vec a, a to na niekoho to niekoho mohol zaliať aj studený pot. To bol prísľub reformy trestného práva, respektíve celého toho trestného mechanizmu. No, ja by som to tak zobral možno bod po bode. Nech sa páči. Začal by som od toho, o tej ochrany Slovenskej republiky pred gender ideológiou ono to, na mňa to malo také, že pre mňa to malo až taký symbolický význam, že to v podstate, že to potrebovali takto povedať náhlas, to je ako keby hlavná agenda tej budúcej koalície, jedna z tých hlavných agend no, veď to, Veď tam koalície. boli asi 4 body, vieš, v tom, tom 1,5 stranovom texte Jeň... a oni tam dali toto. Deň pred výročím teroristického útoku e, v Teplárni, čiže to, to má priam symbolický význam. A v podstate áno, táto koalícia sa zaviazala e, naďalej programovo, že to bude, to bude oficiálna, oficiálnou politikou štátu sa stáva upieranie práv sexuálnym menšinám. To je, to je politická realita, Slovenska, ktorá, ktorá Slovensko čaká. Tak toto bude. E, a tam sú už vymyslené niektoré veci, ktoré v zásade veľmi dobrým spôsobom znepriemňujú život mnohým ľuďom. V Maďarskom majú taký pekný zákon, že zákaz propagácie akejkoľvek LGBT ideológie, že akákoľvek kniha v knihkupectve napríklad, ktorá obsahuje niekde, že umelecké dielo, v ktorom sa niekde objaví nejaký homosexuálny vzťah alebo lesbický, musia zabaliť do celofánu, aby si deti tú knihu nemohli otvoriť a listovať. A to sú také drobnosti, ktoré vytvárajú nejakú atmosféru v spoločnosti. A ja si myslím, že to... A práve v kontexte s tou teplárňou a, a s tým, že tam ani v tej opozícii typu Oľano alebo KDH nenájdeš nesúhlas, tak áno, slovenská spoločnosť bude v najlepšom prípade prižmurovať oko nad násilím páchaným nad sexuálnymi menšinami ja, ja si myslím, že to násilie príde a bude sa normalizovať ako keby, že stane sa normálnou súčasťou slovenského života a môžu optimisti vykrikovať, že však stále je tu všetko normálne a je to v pohode a budeme bojovať, ale nech, nech to povedia pariku gejov, že ktorí by chceli normálne spolu chodiť po ulici, že, že čo, čo hysterčíte, všetko je v pohode a bojujte ďalej. Čiže to, toto bolo na tom memorande čarovné, ale zároveň si nemyslím, že je to náhodné, alebo že je to hlúpe, alebo že je to niečo, že hystericky prepisknuté zo strany Roberta Ficátej koalície. Ja si myslím, že toto bol cieľene vyslaný veľmi jasný politický signál, že... To, toto sme my a týmto spôsobom budeme vládnuť. A to isté aj tá de deklarácia, že e, západnej e, alebo teda, že udržanie tej geopolitickej orientácie za normálnych okolností toto vlastne žiadna príčetná vláda, vláda v Európskej únii nepotrebuje povedať nahlas. To, to je samozrejme, že to, to, to nie je, že my a oni Európska únia a my naďalej budeme ich kamaráti a nebudeme im robiť zle, že my sme Európska únia. To, na, na, my sme NATO. na to. Na, na tom nemáš čo deklarovať. To, to je skutkový stav. Keď to niekto takto povie, že je to deklaratórne, to znamená, že on vie, že bude mať problémy so svojou geopolitickou orientáciou, bude na tvrdohlavo opakovať, že ale ja sa nenechám vyhodiť z NATO, ja sa nenechám vyhodiť z Európskej únie, ja tam potrebujem byť práve preto, aby sa mi mohol robiť zle. A navyše ešte, keď občas pošle nejaké eurá, tak veď to naozaj nemôže byť na škodu. A čo sme mali ten tretí bod? Už som sa trestné právo. A trestné právo, no tam sa nechajme prekvapiť, lebo ja si myslím, že trestné právo bude jedným zo silných nástrojov politických, ktorými bude Robert Fico ovládať štát a za toto ďakujeme Igorovi Matovičovi, ktorý za ňoho urobil špinavú robotu a ktorý znormalizoval to, že trestné právo môže byť súčasťou politického zápasu. Toto to tu dovtedy nikdy nebolo. Lebo dokonca aj Vladimír Mečiar, on síce zneužíval policiu a Slovenskú informačnú službu a v zásade aj hrubokrké zločinecké gengy, na to, aby konali v jeho prospech, ale nevyužívali, že priamo ako keby v politickom zápase. To, toto bol Igor Matovič, kto, kto, ukázal, že veď v podstate ja môžem hovoriť, ukazovať prstom ako politik, že koho každého tu treba zavrieť, a ľudia to berú ako v pohode, že, že, je to fajn, je to normálne, lebo keď budú zatvárať niekoho, koho ľudia nemajú radi, tak je to v poriadku a je úplne jedno, či je vinný alebo nevinný. E, dokonca ani ho nemusia vyslovene nenávidieť, stačí, že s ním nie sú nejak stotožnení, lebo veď vieš, dáv, keď sa chodil, keď sa robili popravy ešte verejne na námestí, tomu davu bolo úplne jedno, koho lámu v kolese to nikoho nezaujímalo. Ten DAO sa tam šiel pozrieť na to lámanie v kolese a tento mechanizmus funguje v spoločnosti dodnes. Čiže keď budú perzekvovať kohokoľvek, kto nie je vyslovene, že miláčikom DAVou, čiže treba sa vyhnúť e, Instagramovým influencerkám a populárnym hercom a spevákom, a ktokoľvek iný bude podľa mňa normálne, že voľná korisť, pokiaľ sa vzprieči e, systému, a ja, ja sa obávam, že tá zmena trestného zákona bude smerovať k tomuto. No ale nechajme sa prekvapiť. Ja k tomu mám dve poznámky. Jedna bude chcieť byť možno optimistická, alebo ja tomu sám príliš neverím, ale chcem nájsť akože v tých veciach aspoň jedno nejaké také vysvetlenie, z ktorého nebude plynúť niečo mrazivé a to vo veci tých, tých gender ideológií v memorande. Že v nejakom svete by som si vedel predstaviť, že to tam dali, pretože proste Andrej Dánko a SNS proste niečo búchali nožičkami, pestičkami, tak aby im uľahodili, tak im tam proste niečo napísali, vieš, a potom to zožmolia a vyhodia von oknom. Akurát, keďže vidím, ako sa smer správa posledných, povedzme, odvolieb, alebo možno aj od roku 2018, ale, ale asi skôr od volieb, alebo, alebo chvíľu potom, že mne sa zdá, že na, na tento genderizmus oni naskočili ako jedný z posledných v slovenskej politike, myslím z tých, ktorí tým hrajú tak nie som príliš optimistický voči tejto svojej interpretácii, že, že to bolo proste niečo, aby mala SNS radosť, alebo treba za ich voliči a tak, a že potom sa na to vykašľú. No, má, mám pochybnosti. Ale aspoň nejaké vysvetlenie tam, a akože môže byť kto chce, tak môže veriť alebo nádejať sa. Nech sa páči. Um, uh spomeň si na Adolfa, Bla, pardon, Ľuboša Blahu, ako na tom námestí veľmi výrazným spôsobom gestikuloval a z plného hrdla zjapal, že fašizmus si obliekol dúhové farby a rúžové farby. Toto je už dnes autentická agenda Smeru sa. Uh, tu by som zase, keby som chcel, tak, tak poviem, že proste Ľuboš Blaha dlhodobo je taký maskot pre nejaký typ publika, čo môžeš brať ako nejakú predzvezť a výstrahu, ale z nejakej miere sa ešte nad tým dá aj mávnuť rukou, že veď Ľuboš Blaha, hoci on samozrejme nie je ten okraj, akým bol v roku 2013, hej, pred desiatimi rokmi, lebo aj, aj, vtedy bol v smere a, a niečo rozprával, a, ja, ja, vlastne on aj rozprával ne, a, niečo chodil pridy, a chodil na Pridey a chodil na Pridey chodil na Pridey v tom čase no, a rozprával do, do na tom, že... samé ľudkoprávne veci Dosť na tom, že ešte stále to nie je ani predseda Smeru a, a hoci je to samozrejme viditeľný straník, tak predsa len, ja, ja to aspoň stále vnímam, že z, skôr ako maskot než nejaký ako, že, že tvorca politík alebo skutočný ideový zdroj. Ja sa budem občas hlásiť, lebo to mi potom spôsobuje, že ti skáčem do reči a ja to nechcem. Uh, ja si myslím, že Ľuboš Blaha nie je iba maskot. Lebo uh, Prečo ten smer je nejaká politická strana? Nemôžeme ju nazvať úplne štandardnou a podľa mňa už vôbec nie demokratickou v zmysle, že by presadzovala hodnoty liberálnej demokracie. Nemýliť si s liberalizmom. Iliberálna demokracia je neslobodná demokracia v preklade, čiže autokracia alebo nejaký autoritársky štát. Ale, ale smer napriek tomu je politická strana, ktorá spĺňa mnohé parametre politickej strany. A Smer vždy mal nejakého svojho ideológa. Do nejakej miery tú funkciu, kedy si naplňal neviem, Marek Maďarič, Boris Zala, ktorý je naozaj ľavicový intelektuál, s ktorým môžeš kultúrne nesúhlasiť, môžeš s ním diskutovať. Ale, ale, ale je, je, to ľavicový intelektuál, ktorý vie, o čom rozpráva. Dnes je ideológom Smeru podľa mňa práve Ľuboš Blaha. Nie, nie, je to len maskot, je to naozaj človek, ktorý e, vytvára ten jednotiaci mýtus, okolo ktorého sa môže strana zhrknúť a, je jej elektorát samozrejme. Ja rozumiem, čo myslíš. Ja som aj váhal pri tom slove maskot, ale stále slovo ideológ by som nepoužil. M môžeme si potom spraviť také nejaké špeciálne okienko, alebo no, možno aj časť k smeru. Je to proste iné, jeho postavenie nie je ani postavením Mareka Maďariča, ani uh, Borisa Zalu. Borisa Zalu. Je, je to predsa len iné. Ale ešte aby som povedal, teda to bolo všetko na margo toho, že existuje nejaká nádej, že to proste s tými genderizmami len tak tresli, hoci podľa mňa nie je veľká. No a, a druhá, kde žiadnu nádej nevidím, naopak mi to spôsobuje nejaký typ nepokoja, je naozaj tá zmienka o tom trestnom práve. Opäť štyrikrát počiarkujem, že v tom memorande, kde vlastne to je, to ak vôbec niečo také existuje, nie som si istý, či, či máme s niečím takým skúsenosť v slovenskej politike, že, že, takýmto spôsobom sa ohlasuje ambícia vytvoriť koalíciu, že tam k tým úplne najzákladnejším veciam a pojúkám, ktoré majú byť nejako no, ktoré budú príznačné pre budúcu koalíciu, že tam dáš toto. Veď samozrejme je úplne normálne a legitímne, že koalície a strany majú ambíciu meniť trestný zákon a trestný poriadok takým alebo onakým spôsobom, v podstate plus mínus, keby sme sa pozreli do programov strán, ktoré nejaké programy majú, tak tam podľa mňa k tomu naozaj niečo je. Ale keď to dáš do tohto typu dokumentu, a špecificky teda pri stranách, ktoré mali nejaký typ problémov s trestným právom a, a, a orgány, orgánmi činnými v trestnom konaní, tak z toho naozaj na mňa ide trochu hrôza. A to ja som tu teda mm, sa niekedy, neviem, či by som to nazval slovo zastával, ale presne, že kritizoval som ten spôsob, ako sa bývalé vlády, to znamená Igora Mátoviča a Eduarda Hegera, usilovali o kriminalizáciu smeru. a a proste predchádzajúcich garnitúr, ale toto sa mi nezdá slovníkom trestného zákona ako primeraná obrana. Toto vyzerá, že naozaj, že tu chce ísť niekto do, do frontálneho útoku a, a, celé to tu prevrátiť na ruby. Takže z toho, ak z niečoho, tak z tohto na mňa ide trochu strach. Asi môžeme predpokladať, že úpravou trestného zákona, trestného poriadku, že určite nemyslia treba dekriminalizáciu Marihuany a podobné veci. No ani, napríklad. Že idú znižovať tresty za tieto trestné činné. Predpokladám, že tam pôjde niečo, čo zabezpečí pohodlnejší život ľuďom, ktorí sa podielajú na tunelovaní zdrojov štátu, že im to dodá nejaký väčší životný komfort, že sa budú niektoré typy trestných činov oveľa ťažšie dokazovať a potom zároveň by som predpokladal, že tam pribudne niečo, čo veľmi zjednoduší pre štátne orgány a justíciu perzekvovať ľudí, ktorí zhrešia nejakým, ja neviem, že na, na poli slobody slova, že tam by som čakal skôr nejaké obmedzenia. A to sa ešte dá urobiť aj takým spôsobom, že sa vlastne budeš tváriť, že robíš opak. Ale veď počkajme si na to, čo to bude, bude treba veľmi pozorne sledovať tie zmeny. Ale ja naozaj neočakávam, že toto je tá koalícia, ktorá zjednoduší stíhanie organizovaného zločinu, ozáženého nejakého sofistikovaného ekonomického zločinu, a ktorá veľmi skomplikuje šikanovanie povedzme mimovládok, médií a vôbec akéhokoľvek disentu v krajine. A, a, áno, to, to, že tu takto oznámili, že idú meniť trestný zákon, to je podľa mňa tiež politický signál v tomto okamihu aj keď ja si viem predstaviť, že Robert Fico už má aj konkrétne predstavy, akým spôsobom ho bude meniť, že to bude robiť taktiež veľmi rýchle, aby sa z toho veľmi rýchle stala nová norma. Ale veď počkáme, uvidíme, zistíme. Niekto by ťa... Dôvod zá... na radosť nie je. Niekto by ťa zahriakol pri tom vypočítavaní toho, čo toho, čo si vrável, že ja neviem, šikanovanie mimovládok a, a stíhanie sofistikovaných trestných činov. Niekto by ťa zahriakol, že neraď im, ale myslím si, že oni radiť Netreba. v tomto nepotrebujú a, a ja si myslím, že ani ja s nimi nebudem súperiť v kreativite, tým menej, že by som ich predbehol, keď mám k tomu len takú jednu drobnosť, že tam naozaj pod, pod tými trestnými procesmi, tam je toho strašne veľa a ja sa tomu rozumiem naozaj veľmi málo, takže treba počúvať ľudí, ktorí tomu rozumejú a ktorí sa k tomu samozrejme budú vyjadrovať. To než dávam trochu aj ako výzvu samému sebe, lebo mňa inak tieto veci ukrutne nebavia, ale oni budú teraz ukrutne dôležité. Ja, ale ešte som chcel podotknúť, že, že v rámci všetkých tých zmien, ono to vytvára totiž priestor nejaký hlbší typ reforiem aj na personálne zmeny. Totiž ty nejaké útvary môžeš zrušiť, nejaké vytvoriť, zoptimalizovať, zefektívniť. Čo všetko vo svete zlých ľudí môže viesť k tomu, aby si odtiaľ dostal nepohodlných ľudí a naopak tam dostal lojálnych opäť nevravím to preto, že by som im radil. Ja si myslím, že oni toto nepotrebujú. Len sa mi zdá, že to treba dopovedať v kontexte tohto všetkého. Ja si len spomínam, že v čase, keď začal čerstvo zvolený generálny prokurátor Maroš Žilinka nadúžívať povestný paragraf 363, takže si to všimla aj široká verejnosť a Všetci začali nad tým hrozne nariekať, že aké to je strašné, že on tu púšťa nejakých ľudí a v podstate sa stávajú bestrestnými, lebo on si rozhodne. Som už tedy myslím, dokonca aj verejne formuloval, že ja nie som znepokojený z toho, že koho každého púšťa Marošilinka na slobodu. Ja začnem byť znepokojený až z toho, že, koho, že komu každému bude na slobodu siahať raz v budúcnosti. Uh, takže ja si myslím, že naozaj obavy sú na mieste a treba si počkať. To určite... A áno, súhlasím s tým, že my nevieme, my nedokážeme Robertovi Ficovi v tejto veci ani poradiť, ani ho inšpirovať. Uh, to, toto je niečo, v čomu nemôžeme ani podať pohár vody. Uh, dobre. Napadá mi ešte, ešte tu mám tak, také uh, dva okruhy, uvidíme, uh, koľko toho stihneme a koľko chceme, lebo medzi tými uniknutými zoznamami potenciálnych budúcich ministrov boli aj niektoré kádre SNS. Aj. Ukázalo sa, že ak máme veriť občanovi Tarabovi, že minimálne jedna z tých informácií bola nesprávna, totiž, že sa o ňom uvažovalo ako o ministrovi kultúry. Ale napríklad nomináciu takého pána, takého občana Huliaka na ministra, tuším, životného prostredia to bolo? Mhm. Mm Uh, nikto nespochybnil. Uh, podobne niečo podobné záznelo aj o Filipovi Kufovi. Počuli sme, aspoň ja som počul také klebety o nomináciách na štátnych tajomníkov o, zase z klubu SNS. Čo všetko okrem toho, že ako strašidelne to znie, hej, že nejaký Filip Kufa ministrom hocičoho, rovnako Rudolf Huliak ministrom hocičoho, tak ešte okrem toho mne z toho vyplýva, že oni ako keby chceli ten klub SNS kompletne, respektíve ľudí, ktorí nie sú z SNS, poslať do exekutívy, aby Andrej Danko mohol nasítiť svojich vlastných nominantov za poslancov, lebo naozaj, keď sa tam z celej strany dostane len predseda, tak to chápem, že budí istý dojem diskomfortu u straníkov. Takže to vyzerá, ako keby sa rozhodli pre toto a na mňa z toho ide hrôza, lebo toto sa proste nikdy nerobilo. Samozrejme aj SNS, aj, aj Smer a, a všelikto, mali všelijakých nominantov, ale že by týchto a pracovne to asi môžeme nazvať exotou alebo maskotou, proste tento typ kádrov, Práve, že, že tí boli schovaní v tom parlamente, naučili ich hlasovať, dôraz, zdôrazňovali im, že keď už sa potrebujú prezentovať, nech to má, aspoň nech je to nejako obmedzené, a teda hlavne nech, nech ticho hlasujú. A, a do tej exekutívy poslali ľudí, ktorí aspoň na vonok nejako formálne pôsobili, ne, nejako, hej, že... Tušíme, viacerí z nich boli aj odsúdení, takže to, to neznamená, že to boli nejakí super ľudia, ale proste inak to pôsobilo. A teraz ako keby oni na to, že úplne rezignovali, že, že celý štát, písané, nepísané normy, štábna kultúra, všetko jedno, že oni pre svoje politické pohodlie, tak to poviem, že im nebude svete vôbec nič. No napríklad pokiaľ ide o poslanca Tarabu, ja si myslím, že ho mnohí veľmi podceňujú. Ja si myslím, že to je človek, ktorý nie je schopný zmanéžovať, čo zmanéžovať potrebuje a že na to budeme mať aj veľmi dobré poradenstvo z pozadia. Ministerstvo kultúry mne prišlo, a on sa o to teda aj dištancoval, mne to prišlo nepravdepodobné práve preto, lebo to je, podľa mňa jemu to nemôže pripadať ako vhodná pozícia, dôstojná pozícia. Akože to je slabá šarža, aj? Uh, uh, ona môže byť nominálne aj silnejšia toho, čo on podľa mňa bude mať záujem, ale mocenský je to úplne na nič. A on, on, on je mocenský hráč, on potrebuje mať prístup. On sa bude podľa mňa uchádzať niekde o niečo v nejakých silových štruktúrach určite a nie, nie na kultúre. Zase bolo by, to, bolo by to veľmi úprimné a otvorené a v istom zmysle užitočné, keby sa stal ministrom kultúry, lebo ktokoľvek sa stane ministrom kultúry, nebude robiť nič iné, než čo by robil poslanec Staraba. Ale od neho by to aspoň automaticky všetci očakávali a, a bolo by to jasné, že takto sú rozdané karty, toto je teraz minister kultúry. A, a ľudia sa naučia žiť s tým, že každý jogurt má viac a vyspelejšej kultúry ako Slovenské ministerstvo kultúry a je vymaľované a jednoducho tá spoločnosť sa s tým naučí žiť, že sa zaobíde bez štátneho ministerstva kultúry a že to ministerstvo kultúry bude produkovať oné nejaké krpce, valašky, halúšky, preskakovanie vatry, pseudofolklór a podobné hluposti. veď ako s tým síce žiješ horšie, ale vieš s tým žiť. <coughs> Obávam sa, že s poslancom Tarabom treba v budúcnosti rátať a bude schopný produkovať oveľa horšie veci, ako je likvidácia nejakej kultúry, s ktorými sa možno nebude dať úplne tak dobre žiť, ako bez kultúry. A Áno, platí to, čo hovoríš, že je vlastne divné, keď ty katapultuješ do exekutívnych funkcií niekoho, kto ani nie je z tvojej strany, len sa zviezol na tvojej kandidátke, lebo veď už keď, tak prečo neuspokojiť tých vlastných straníkov tým, že ich pošlem do exekutívnych funkcií? Tam ide zasa podľa mňa o to, že či máš. Ne... Zajedno, či máš, ale podľa mňa, tam išlo o tú, ako keby, stabilitu poslaneckého klubu, vieš, že, že, že budú to proste Dankoví ľudia, s ktorými tam funguje proste bez ohľadu na to, čo si o nich myslíme, či už o Huliakovi, alebo tých ďalších kádroch z SNS, SNS ktoré tam natečú, tak proste, keď sú to spolustranníci, tak tam funguje proste iný typ dynamiky, lojality, je to iné, akokoľvek by sa mu, ja neviem, Huliak, alebo Taraba a Kufa zaviazali lojalitou a poslušnosťou. Proste to nevieš, čo oni si v tom parlamente vymyslia a tam proste tie hlasy osobitne, veď sa rozprávame o 79 ktorú budú mať, tam naozaj potrebuješ, aby to fungovalo dobre a preto podľa mňa aj toto je ten dôvod, prečo tam chcú stiahnuť týchto ľudí. A inak SNS ani nezvykla moc katapultovať akože svojich vlastných straníkov do exekutívnych funkcií. Na to sa stiažoval a, myslím si, že v tejto veci mu môžeme veriť. Sledujem na Facebooku Antona Hrnka. On má rôzne špecifika, ale je informovaný o niektorých veciach. Bol s Andrejom Dankom v jednej strane. Tak on to tam tak rozpráva, že Andrej Danko proste nechcel týchto ľudí posielať na ministerstva vlastných straníkov, lebo v prípade čisto hypoteticky, keby sa im pritrafila nejaká kauza, tak by to poškodilo stranu. Čiže on tam akože ťaha ľudí zvonka, ale to opäť to nie je kompatibilné s tým zase, že dať tam človeka z inej strany zo svojej kandidátky. Toto je zase akože niečo, niečo úplne iné. Čiže podľa mňa ten dôvod je takýto, že on chce zastabilizovať ten klub a zdá sa im to, že to je vlastne dva v jednom. Že aj ukoja nejaký typ hladu hentých kandidátov a, a svojim vlastným dajú poslanecké miesta. Pozri, možno tomu celému pripisujeme oveľa väčší význam alebo oveľa viac sofistikovanosti, než to v skutočnosti má. Spomeňme si na to, akým spôsobom Andrej Danko podpisoval to memorandum. Ty už že to odkrúcanie ja toho pera? Pokúšal to pero, áno. No, my mu pripisujeme to, že on nad týmto rozmýšľal, že uvažoval, že sa nejakým vedomým spôsobom rozhodoval. A je možné, že on len tak reagoval na náhodné impulzy, že chcel niečo podpísať a rozpadlo sa mu pero, obrazne povedané. Že možno to naozaj príliš teraz prešpekulovávame. E, takto. Sú tí ľudia tam, chcú, povedali Andrej, daj a on v dobrom rozmare, tá dobre, tak toto si ber. Samozrejme, že sa mi toto mohlo pritrafiť, určite sa mi to viackrát v živote stalo, ale tu na podľa mňa zase Andrej Danko, keď ide o tento typ udalostí životných, to znamená, že sa rozdávajú funkcie a vplyv a tieto veci, vtedy podľa mňa on... Možno slovo rozmýšľať je, je, je príliš nadnesené, ale nejakú nervovú sústavu má, príjemne sú tam nejaké impulzy a reflexy a v týchto mocenských veciach jemu vtedy tie impulzy fungujú, to nerobí len tak náhodou, že tu máš funkciu ty a, a tam a tak ďalej. A potom, ešte keď sa vrátime vlastne k tomu začiatku, nezabudneme, že toto nie sú len rozhodnutia Andreja Danka, tam do toho podľa mňa naozaj silne vstupuje Smer a Robert Fico a toto je nejaký typ výslednice ich spoločných úvah a obchodov. Teda ak to naozaj bude takto, samozrejme to treba zase zdôrazniť, že, že tu sa rozprávame o nejakom type špekulácie, ktorú ale v zásade oni nevylúčili a, a dáva nejakú zvrátenú logiku. Takže z týchto dôvodov ja si myslím, že, že to nie je výsledok len takého nejakého náhodného počínania. Tu hoc nerád, ale som náchylný s tebou súhlasiť, že to môže byť naozaj aj tá situácia, že Robert Fico chytí malého Andreja za ručku a prevedie ho rozbúrenými vodami jeho vlastného poslaneckého klubu, lebo, lebo inak to nepôjde. A áno, zase toho Andreja Danka nemôžeme úplne podceňovať a zosmiešňovať, lebo na, naozaj veľmi veľa ľudí nezávisle od seba hovorí, že on pôsobí ako mentálna subnorma, iba keď sa zapnú kamery, keď niekde verejne vystupuje, ale že v súkromí vraj on budí dojem takého, že nie je to teda horúci adept na budúcoročné Nobelovky alebo niečo podobné, ale že on ako tak celkom že pôsobí ako priemerne inteligentne príčetne, že toto je iba je jeho problém, keď je na neho sústredená veľká pozornosť, alebo keď sa zapnú kamery, že vtedy naozaj pôsobí trochu, ako keby podliezal priemer. Ale že v skutočnosti on ako teda, že normálne, že keď rozmýšľa, že vôbec pritom nepotrebuje pohybovať perami, alebo že keď číta text, nemusí ho čítať nahlas a že dokonca mu dokáže do nejakej miery rozumieť. Toto samozrejme platí. Opravil by som, že vysmievať sa mu môžeme koľko chceme, z toho žiadna škoda neplinie. Samozrejme na podceňovanie si treba dávať pozor, lebo potom človek sa môže popáliť, špecificky ak hovoríme o vysokých politických poschodiach. Ja som sa s Andrejom Dankom viackrát súkromne rozprával a, a, a samozrejme on, ja, ja ho nechcem obviňovať naozaj z toho, že by mal nejakú... Že inteligenciu predškolského dieťaťa, to by naozaj nebola pravda a nebolo by to férové, ale povedzme to tak, že niekedy som mal problém mu rozumieť a bol to ten typ problému, ktorý sa mi nepritrafí s ľuďmi, ktorí ma inteligenčne vzdelaním a rozhľadom prekračujú. Lebo aj to sa mi niekedy stáva. Čiže nejaký typ tohto problému tam zasa je, preto ja rád používam tú analógiu s tým žralokom, hej, ktorému sa evolučne zastavil vývoj pred miliónmi a miliónmi rokov, ale úplne to stačí na to, aby on seba výborne zasítil a, a udržal svoj druh pri živote. A, Vieš, tiež sa môžeme žralokovi trochu smiať pre nejaký typ kognitívnych schopností, ale teda nebudeš ho podceňovať v tom zmysle, že by si sa porezaný len tak k nemu približoval a išiel ho hladkať. Hoci kto ti aj bude rozprávať, že to vlastne v skutočnosti nie je také zlé ako vo filme, nechceš to riskovať. Mo, možno nám niekto z biológov medzi našimi divákmi a poslucháčmi a... Diváčkami a poslucháčkami bude schopný odpovedať na otázku, že nakoľko je vlastne žralok evolúčne úspešný. No nesmierne, keď tu je. takých tak... parametrov. Lebo ten Andrej Danko, on sa tak potáca vždy na periférii politickej scény a áno, súhlasím, že on si vždy dokáže odhryznúť oveľa viac, ako by si čakal, že môže. A dokonca sa tým nikdy ani nezadrhne. Že on, on, teda asi naozaj on by dokázal že žrať, že, že nemá dno ako ten žralok. Takže áno, áno, sú, áno, súhlasím, toto je asi celkom dobré prirovnanie, len e, zároveň on nikdy nedosiahol, podľa mňa, taký úspech, po akom sám túžil. E, vrchol bol, keď e, bol predsedom Národnej rady a to na to teraz nedosiahne. No už jedine, že by chceli z neho urobiť prezidenta republiky v ďalších prezidentských voľbách, ale tam by som mu naozaj nedával veľké šance. Naozaj príliš nie. A aby sme, teda ak k tomu ešte niečo nemáš, uzavreli toto biologické okienko, tak mi nedá nespomenúť, že Žraloky, ak si dobre pamätám, zo strednej školy, tak sú drsnokošce. Čo mne sa zdá, že, že ešte nám pomáha lepšie pochopiť <laughs> túto paralelu. A teda, ak nemáš viac, máme tu ešte posledné okienko, respektíve tému, a to je relatívne čerstvá. Neviem, či sa objavila tá správa včera, alebo dnes. Myslím si, že včera, že vo štvrtok Včera. Večer. Asi vieš, ktorá. To znamená, že strana európskych socialistov, a, a možno, že sa v tom slabšie orientujem, lebo oni sú akože že frakcia v europarlamente a tak, a potom ešte strana európskych socialistov. A vylúčili, respektíve, ako to bolo, pozastavili členstvo... Pozastavili členstvo. Pozastavili členstvo Smeru aj hlasu. Tu treba povedať, že hlas je len asociovaným členom zatiaľ, že oni ešte ne nemali plné členstvo. Smer samozrejme áno. Čo je, neviem, či prekvapivé, ale nie je to bezvýznamné. Možno, že si Diváčky a poslucháčky s dlhšími bradami spomenú, že Smeru pozastavili členstvo u európskych socialistov aj v roku 2006, keď vstúpil do koalície z HZDS a SNS. Ale bolo to také v podstate priateľské a pomalé, naťahovali sa a potom im vlastne to členstvo vrátili. A hlavne teraz to urobili v čase, keď ešte tá koalícia vlastne neexistuje. A Takým drsným spôsobom sa mi zdá, ako keby mali naozaj veľmi vážne výhrady voči spolupráci s SNS, čo mne sa to zdá v nejakom zmysle aj čudné, hej? lebo dobre, že tá SNS sa radikalizovala tak ako všetci, ale veď toto si mohli u európskych socialistov všimnú dávnejšie, čo Robert Fico rozpráva a teda, že slovníkom má veľakrát bližšie k národným socialistom ako k európskym socialistom. A potom veď ten smer z SNS nespolupracuje prvýkrát, konkrétne s ňou vstupuje do tretej vlády, takže ak mi to naozaj prekáža, no tak už tam ten smer mohol aj dávno nebyť. Ja si myslím, že to bolo niečo, čo formálne napísali ako ten dôvod, že teda vstúpili do spolupráce s extrémistickou stranou alebo do koalície, lebo aj tá SNS sa predsa nejak vyvíjala v čase, aj keď nie tak, nie tak dramaticky ako Smer. Ja si myslím, že oni si všimli hlavne ten dramatický vývoj Smeru. A ja to beriem ako jednoznačný politický signál, že jednoducho európsky socialisti povedali, že okay, tu, tu, je pre nás červená čiara, že my sme ochotní spolupracovať aj s populistami, keď, keď musíme, ale vy ste už prekročili čiaru populizmu, toto už považujeme za extrémizmu a už s vami nechceme mať nič spoločné. To je, to je signál skôr do zahraničnej politiky, do nejakého medzinárodného priestoru. Ono to bude mať svoje dôsledky, je to taký odkaz Robertovi Ficovi, že... Pán predseda, prajeme vám veľa šťastia, ale my si s vami za jeden rokovací stôl nesadneme, my vám ruku nepodáme, nerátajte s našou pomocou a podporou v ničom a ani my nerátame s vašou podporou a pomocou. Ja len, aby to možno bolo lepšie pochopiteľné pre niekoho, kto to príliš nesleduje. Spomeňme si, koľko trvalo, kým nejak, a či vlastne vôbec európsky ľudovci urobili takýto krok voči Viktorovi Orbánovi, lebo on vlastne nakoniec tej ľudovej strany vystúpil sám po tom, čo im 10 rokov urobil. Vedel, že ho idú vyhodiť, čiže on ich len technicky predbehol, aby to vedel doma lepšie predať z pohľadu PR, že ho nevyhodili, ale odišiel, lebo chcel. Pripustím, ale trvalo to 10 rokov. Áno. Áno, lebo tam je vždy, tam ide o hlasovanie na európskej úrovni, kde sa hľadá podpora pre rôzne veci a tí ľudovci, oni stále mali pocit, že niečo je dôležitejšie v tomto okamihu, ako upratať Maďarsko, tak urobili s Orbánom ďalší politický kšeft, že toto sa ti ešte prepečie, keď s nami zahlasuješ za niečo iné. A potom zistili, že vlastne vymenili strategicky dôležitú vec za niekoľko zúfalo malých misiek veľmi nekvalitnej Šošovice v minulosti a že teraz tým už nevedia pohnúť. No a v okamihu, keď sa Robert Fico stáva prírodzeným spojencom Viktora Orbána, už ich nemajú ako pacifikovať na európskej úrovni. A myslím si, že preto bola reakcia európskych socialistov taká rýchla. Mhm. Mm toto ja sa neodvážujem príliš hodnotiť, len teda vidím, že to je veľmi ja, razantný to... krok. Je, je, je to naozaj ten odkaz, že nemôžete rátať s tým, že s nami budete robiť tie díly, ktoré robil Viktor Orbán s Jugovcami v zásade? Čo rozmýšľam, že či je vlastne dobrá alebo zlá správa, lebo niekto to môže oceniť, že konečne sa zachovali... V nejakom zmysle principiálne a, a narazili na hranice, ktoré nie sú už ale, európsky socialisti ochotní tolerovať, čo sa dá brať pozitívne. Ale zasa na druhú stranu, ako keby tým toho fica poslali do voľnej prírody. My s tebou nič nemáme a je to proste na tebe, z čoho... A Ak niekto mohol pestovať nejaký typ nádeje, že tí európsky socialisti ho v niečom umnavnia, ukecajú, zobchodujú, akokoľvek to nazveš, tak teraz vlastne on, on je naozaj že na tejto pôde odtrhnutý z reťaze a, a nebude mať žiaden typ zábran, ktoré by možno hypoteticky mohol mať vo vzťahu k tým európskym socialistom. Ja si myslím, že oni veľmi dobre prečítali, že on by už žiadne zábrany nemal tak, či tak, len by ho ešte zbytočne legitimizovali. Že na, naozaj, on, oni vedia, že ho pustili z reťaze ale odmietajú zahonieť akúkoľvek zodpovednosť a nechcú s ním mať nič spoločné. Čo je úplne legitimné rozhodnutie z ich strany. A to Robert, úplne si budeme musieť hľadať? Iný spolok na európskej úrovni môže sa zaradiť KFD a Národnému frontu francúzskému a podobným doskupeniám. K Viktorovi Orbánovi... Neviem, či momentálne maďarský opik napríklad má nejakých poslancov alebo nie v Európarlamente s takýmto rozlišením, to nesledujem. Ale jednoducho sa budem musieť vyfarbiť, čo je vždy užitočné, lebo aspoň každý vidí na prvý pohľad, ako sú rozdané karty. Podľa mňa je to užitočné gesto, nie, nie je úplne márne, nie je bezvýznamné a ja ho považujem za správne. To ja by som im vôbec nevyčítal, ako vravíš, ako legitímne, vlastne ešte veľmi slabé slovo, ja si myslím, že aj chválihodné, podľa mňa to mali keď tak urobiť ináč, aj že pred voľbami, keď, alebo možno aj, aj dávnejšie, keď už by som teda hľadal nejaký typ nedostatku, ale veď dobre už sa stalo. Ja si myslím, že oni to nechceli urobiť pred voľbami, aby ich nemohli obviňovať, že sa pokúšajú zasahovať do slovenských volieb. Čo ja ti viem, mne sa zdá, že strany v zmysle rodín a takto veď dovolieb zasahujú a to je podľa mňa by bolo aj v poriadku, ale veď hovorím, už sa stalo, Vie, že... Robert Fico veľmi náhlas e, plakal aj nad tým, že českí politici si dovolili ho komentovať pred voľbami a náhlas si to vyprosil. E, počkej, tak poďme ja, sa chceli vyhnúť týmto zbytočným nejakým treniciam. Tak to je to úplne čisté a nemôže im na to povedať vôbec nič, ako že OK, beriem na vedomie, idem si svojou cestou a, a, a je vymaľované, Ale pre, pre mňa čo je zaujímavé, že oni k tomu automaticky ten hlas prilepili. No, veď... A... Ono to, to, to nie je tak, že, že v Európskom parlamente by politici nevedeli, čo sa deje v jednotlivých krajinách, zvlášť keď sa so to týka vlastne tej ako keby, že politickej skupiny. Čiže vo mne to preto ďalej posilnilo to presvedčenie, že smer hlas reabsorbuje veľmi rýchle a že na tej európskej úrovni to už dokonca vedia, pretože oni, oni sa tam s tými ľuďmi rozprávajú a ľudia, keď sú v zahraničí, bývajú otvorenejší, lebo majú taký pocit, že keď to povieš, neviem, že francúzskému, nemeckému, talianskému, nejakému svojmu politickému kolegovi, tak on s tým nepobeží do nejakých francúzských, nemeckých, talianských médií, ktoré to hneď vykrámia. Že tie, rozhovory sú také otvorenejšie. Aj, aj musíš viac vysvetľovať tomu zahraničnému partnerovi, že čo sa v skutočnosti deje a o čo sa hrá. A preto niekedy paradoxne môžu tam mať lepšiu predstavu o tom, čo sa bude u nás deť ako my sami doma. Ja len že sme pri konci, takže už uh, veľmi stručne. Zajem tým, čo si vrával s tými zahraničnými partnermi a že vedia smer, hlas, reabsorpcia, to, to, akože, uh, to si dovolím kategoricky s tým nesúhlasiť, to ich môže aj nezaujímať a, a, a nesledovať. Navyše, hlas neviem, či vlastne má nejakých europoslancov, povedal by som, že aj nie, čiže tam, tam tento argument uh, neexistuje. A, a do veľkej miery podľa mňa, dopoviem to, prepač. Uh, keď práve to zdôvodnenie, že keď vylúčili, respektíve pozastavili členstvo smeru kvôli spolupráci s SNS, no tak nemôžeš tam hlas nechať. Hej, akože to je uh, úplne isté. A ešte, ešte dopoviem, ty si tam spomínal, lebo ja som schválne rozprával o tom, že je normálne, keď strany zasahujú do volieb zahraničí. To znamená, že sa vieš, v rámci spoločných rodín oni sa chodia podporovať, aj vystupujú na mítingoch a tak. To je že úplne iný žáner. Keď sa Robert Fico vymedzil voči tomu, ako zasiahol a čo povedal český prezident Petr Pavel. To znamená, že zvolenie hlasu alebo Roberta Fica, ako už to bolo, by mohlo poškodiť vzájomné československé vzťahy. Ja málo kedy súhlasím s Robertom Ficom, ale, ale toto by som mu podpísal 87 krát. Toto bola od, bolo od pána prezidenta Pavla absolútne nehorázne. Také niečo proste prezidenti nemôžu rozprávať. On nehovorí za seba, on hovorí za Českú republiku a on nemôže kresliť predstavu, že sa zhoršia naše vzájomné vzťahy. To je ako, to tu 30 rokov nikto nepovedal. Proste vždy, keď už sa k tomu niekto vyjadroval, tak vravel bez ohľadu na to, koho si zvolíte a tak na vzťahy našich republik budú vždy úžasné, nadštandardné a neviem čo, aké floskuly. Toto proste on z pozície prezidenta podľa mňa nesmie povedať. To, ja som v tomto na rozdiel od teba ja stráp, čiže sa nezhodneme, aby som, ja, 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 si myslím, že to Petr Pála povedať mohol, ako prezident republiky má široké kompetencie práve v zahraničnej politike, je úplne jasné, že vzťah Slovenskej a Českej republiky sa týmto nezlepší, ale zhorší, na oficiálnej úrovni určite. Ale ja som teda chcel len dovysvetliť, že vieš, áno, tiež neviem, či hlas vôbec má niekoho, je teraz nominálne hlasá, bol by v Európskom parlamente, myslím, že nie, ale to mohol byť práve ten, to môže byť niekedy ten jeden ten že s Monikou Beňovou, že hlas, to sú naši. Nemyslím si, že to takto je, ale to naozaj rozprávam, ako myslím. Tam sú osobné vzťahy, to je, politik je tiež len človek, on nie je stroj sú tam normálne ľudské vzťahy, ľudské väzby a naozaj nikto nemá prečítanú každú krajinu do podrobná, čiže pýta sa tých ľudí, ktorí sú odtiaľ. Ale to je v konečnom dosadku jedno. Podstatné je, že ich odtiaľ vyrazili jedných aj druhých a ja som smutný, že sme sa nedostali k mojej obľúbenej teda k tej téme, ktorú som chcel načať, možno sa k nej teda dostanem na budúce, to je to, že ako všetci sú sklamaní z Petra Pellegriniho, že ľudia, že ktorí ho nevolili, stín. ronia slzy, že ich zradil. Ano. Tiež mám túto tému rád, rád sa k tomu na budúce dostanem, ale dneska už nám to fakt nevíde, musíme končiť. Keďže ja nemám asi žiadnu dobrú správu, čo nehovorím, že žijeme v slzavom údolí, ale niečo také naozaj pekné, čo by podľa mňa stálo za zmienku, tak ja to nebudem naťahovať a dám priestor tebe. Ja akurát sa asi patrí povedať, že máme piatoček 13 tak dúfajme, že nebude dôvod do konca dňa na nejaké významne horšie správy. Ja mám teraz kopec dobrých, dobrých správ, ale všetky sú veľmi osobné, čiže tie by som tu nechcel úplne rozoberať. Prenájom som si konečne našiel v Prahe a podobne, ale dnes tu ešte má byť krásne počasie, tu na Slovensku málo koho poteší, neviem, aké je tam v tomto okamihu. Tu je výborné, máme a... takých tých ideálnych 20 stupňov, čiže za mňa takto môže byť celý rok. A aj trochu pršalo, že perfektne. Máme tu teda podobné tým pádom. Podľa mňa je dobrá správa, že ešte stále mudrujeme, ešte nás nezakázali Dobre, tak to sa aj na budúci piatok, ak je to... No, nie pre každého je to dobrá správa, že budem ďalej takto kaziť vzduch na Slovensku. Už e, dokonca aj v Prahe už po mne niekto pokrikoval po slovensky, že dobre, že som odišiel, aby som sa nevracal a ja som s ním nemohol nesúhlasiť. Čiže vlastne to bolo také celkom milé. E, ale dobrá správa je, že zatiaľ pokračujeme. Dobre, tak k tomu sa pridávam a, a už sa naozaj Lúčim a samozrejme odkazujem, že budem tu ako na ihlach celý týždeň.